Ďakujem. To by zakol. Ja znám, ale díky. Pri vyvrcholení replik sme Blok Jan Lazorik o tom, na čo je existenčno ľudstvo, keď čím ďalej je väčší zmetok a nevýchodisko. Tak ja ten problém teraz uzatváram aj s inými ešte argumentami. My ľudia poznáme len tu ten pozemský život. V nebi nikto nebol, aby zreperoval. A poznáme ho na princípe všade inšej stvorenej rozmanitosti. Podľa toho potom pre človeka celkom prirodzene zmysel existenčná je len v udržaní tejto rozmanitosti, aby všade malo čo inšie vidieť, obdivovať a eo ipso, to znamená uctiť. Imperialistickým vojnám ťažko zabrániť, keď zo seba zachovného púdu už celkom malé decko tomu druhému ukradne väčší či chutnejší kus koláča. Ale ináč inšie vojny, myslím si, by nemuseli byť, keby aspoň v ostatných storočiach vlády štátov boli investovali do uvedenej definície zmyslu ľudského života. Napríklad stvoriteľ či príroda zamerane netvorili žiadne národy, ani náboženstva, oni len jednoducho tvorili všade inšie. Napríklad, keď v roku 1875 kňaz a literát Jonas Zaborský sa v Župčanoch vtedajším gazom žaloval, že nám Slovákom Maďari vzali gymnázie a zatvorili Maticu. Oni mu na to, a co nám podajte Sloviakov? Gymnázio, my máme fajné masice, to znamená švine. V Chlivo, hlavná vec, že nám toho roku o živiny dobre poschodzili. No a pritom oni, Župčania, napríklad svadby odbavovali v kráse, ktorá sa doslovne priam hviezd dotýkala. Za ňou aj dnes do nás prídu aj Japonci, ale to za Zaborského veľkým eposom Dimitriadov. A pozrime, čo sa s tým zmyslom a s princípom stvorenstva v rozmanitosti, keď aj menej múdry bol nositeľom v minulosti, čo sa s tým princípom dnes stalo. Mestá majú svoju kultúru, ktorá medzinárodne komunikuje v klasickej hudbe, v divadlách, obrazárniach, zavše v akurát panujúcom štýle architektúry, v odeve, bontone, kým táto kozmokultúra mala tvoriť iba kontrast k miestnemu národu, ona sa dnes rozprestrela skoro už na celý svet, na vlastné národy. Rakúsky prognostik Konrad Lorenz dnes štáty tým, že investujú do veľkomestských kultúr, likvidujú svoje vlastné národy. A doprosta, predsa za takou našou Adelou Banašovou, Studenkovou, Mandou, Pavelekovou, je knižky idú na dráčku, pravda. Do nás žiadny kultúrny cudzinec nepríde a predsa všetky slovenské v úvodzovkoch noviny sú iba o Sise Sklovskej, o Palme Andersonovej. Magazíny iba o make-upe, v sex líniách, o najrafinovanejších gastropochuťkoch, o primitívnom hašterení sa politikov. A napríklad teraz zakladané cirkevné diecézne centra voľného času, ktoré naozaj by mohli zachraňovať, v nich len nadbiehanie tomu, čo sa dnes našim moderným deťom páči. V tom ohľade je priam výkrikom svetovosti odrodzovania napríklad taký farský festival pri kostole Krista Kráľa v Prešove. Miesto toho, aby sa tam naši mladí učili tiež o miestnej histórii, osudov, o tradičnom živote, zvykoch, okroji, ako naši predkovia spievali, tancovali, deti sa hrali. Výkrikom je tiež, že ja som napríklad za 40 rokov vystupovania na folklore nikdy nezvočil slovenského básnika kňaza. Nikdy. A taká naša východná len klame, že je všetko v poriadku. Lebo kde je zdokumentovaných 3000 dedín, keď v každej tej dedine sa zrodilo čosi inšie, krásne ako v Raslaviciach, Zamotove či Parchovano. Len tie stále vystupujú. A umrie zberateľ, amatér, všetko po ňom sa nájde v kontajneri. Bo my nemáme nejaký krajový archív na záchranu kompetentného pracovníka, aby prišiel, aby zachránil. Dnešné filmy
to Tokia cez Nevior a až po Bratislavu to isté. Na 1000 spôsob otrepané pudové dejovosti, pletky, a len si všimnime v divadelných hrách herci akoby napol šialení, len skáču, do seba vražajú, vrieskajú. Deti v národe, v ktorom dakedy už susedná dedina bola akoby inšia krajina, sa dnes chovajú v úvodzovkách na anglohitovej rozhlasovej balabale. Naši mladí na LED dance, na televíznych vyvolených superstarov, na tínedžerských filmoch, anketách len o celom svete, kdeže by napríklad poznať narečia, kroje, geniálne ľudové piesne. A keď dnes už niekde celé dediny len po slovensky, tak vlastne sa tu už ten národ ani nedozvie, že napríklad taká ľudová hra, scénka v narečí, my sme ich v Krivianoch zahrali 77, obsahuje všetky najvďačnejšie dramaturgické zložky, svojraznú reč, tradičný obraz života, rekvizitu, má fabulu, vtip, figer, zvyk, tanec, muziku, pieseň, kroj a naše súčasné filmy za milióny, napríklad terajší Polčas rozpadu, Šulíkov nehanebný slnečný štát, kdeže by, aby sa dnes na slotovskom vlasteneckom Slovensku nakrútil napríklad film o priam neslychanom až dobrodružnom zvykoslovnom živote v 4 dedinách Ľubovňanského okresu, kde som v múzeu bol za 8 rokov, kým ešte pamätníci žijú. Ale čože, keď jedine monopolní bratislavskí herci, herečky, ale nielen oni, z nejakého narečia a tak ďalej nič nemajú, na nareči nezarobia ani nekariérujú. Žiaľ, na žalobu tohto zhubného smerovania národa s frapantným dôkazným materiálom neodpovie ani ministerstvo školstva. Dedinské školy by mali naučiť žiakov istú mieru miestnych piesní, zvykov, hier, tancov. A kdeže by, aby sa dnes na slotovskom vlasteneckom Slovensku nakrútil napríklad film o priam neslychanom až dobrodružnom zvykoslovnom živote v 4 dedinách Ľubovňanského okresu, kým ešte tam žijú pamätníci. Ale čože, keď jedine monopolní bratislavskí herci, herečky, ale to nie len oni, z nejakého narečia a tak ďalej nič nemajú, na ňom nezarobia ani nekariérujú. Žiaľ, na žalobu tohto zhubného smerovania národa s frapantným dôkazným materiálom neodpovie ani ministerstvo školstva, bo dedinské školy by mali naučiť istú mieru miestnych piesní, zvykov, hier, tancov, ako je to v Maďarsku. Neodpovie ani ministerstvo kultúry. V Stamade už 4. rok žiadam grant na knižku na pomoc vyučujúcim v povinných žiackých krúžkoch. Ani z televízie. Tam napríklad urgujem nie vysielanie seriálu Po paterce na nás. Ani z bratislavského rozhlasu. Tam som poslal nádherné slohy ľudových piesní, hadanky, metafory, mudroslovia, lebo ako to vždy ráno zaškrípe tá Dobré ráno Slovensko, ale zavše len s anglickými hitami. Neodpovedia ani redaktori košickej relácie Zahrajte mi túto. Kriviani nespomenú, že dostali cenu. Ani z ich CD-čka sa pieseň nezahra. Neodsúdi sa umyselné podpalenie pamiatok. Zamlčia, že som bol s krivianským gajdičarom Gernátom na veľmi zaujímavom vystúpení v Avinone. Aj že som vydal ďalšiu knižku, totiž vyčítal som im, že nezakritizujú, nepoučia, keď naši dedinčania palia kroje, do smetiarov hádžu, Holanďanom predávajú.